Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodyry slovensky. Venujem sa tu JavaScriptovému tréningu, som v časti expert, v kapitole objekty, čaká ma tu druhý level. Mojou úlohou je sčítať všetky tie čísla, ktoré môžem vydolovať z objektu, a to nasledovným spôsobom. 2, z tohoto reťazca urobím 5, 2 plus 5 je 7. A ten dočasný súčet použijem v prípadnej funkcii. Takže 7 krát 2 je 14, takže mám čísla 14, 5 a 2. 14 plus 5 je 19, plus 2 je 21. Tu mám 30, dočasný súčet je teda 30, 30 ľadom 2 je 15. 30, 15. Dočasný súčet je 45, 2 krát 45 je 90. A je tu ešte 8. Takže keď to sčítam dokopy, 30 plus 15 je 45, plus 90 je 135, plus 8 je 143. Minus 2, zmením znamienko na plus, plus 2. Minus 2 plus 2 je 0, 0 plus 1 je 1. Takže parametrom tej funkcie je nejaký objekt. Zaujímajú nás hodnoty toho objektu, takže použijeme ten stavaný objekt, jeho metódu hodnoty a použijeme to na ten náš objekt. Takže máme pole hodnot. Na to pole hodnot použijeme metódu reduce, pretože chceme sčítať hodnoty a na to je reduce ideálny. Čo bude akumulátor? Akumulátor bude súčet. A druhým argumentom toho callbacku bude hodnota. Použijeme tu šípkovú funkciu a kde dáme tú defaultnú hodnotu, tu dáme sem za tú zátvorku. Defaultná hodnota bude 0. Začneme to ščítovať od 0. Malo by to byť všetko v poriadku. Nechýba mi tu zátvorka reduce. Súčet hodnota. Vždy mám problém, že kde dať tú defaultnú hodnotu. Môžem to dať hneď tu. Takže čiarka a nula. Tak ideme robiť tú šipkovú funkciu. Tak musíme použiť ternárny operátor v závislosti od hodnoty toho objektu. Type of hodnota. Ak ten typ bude číslo, tak v tomto prípade ten súčet bude súčet plus daná hodnota. V prípade, že to nebude číslo, tak si zistíme, aký je typ tej hodnoty a ak to bude reťazec, čiže string, tak v tomto prípade použijeme metódu parseInt. Tá dokáže vydolovať z toho reťazca to úvodné číslo. Takže budeme mať súčet plus hodnota z toho reťazca. Takže hneď použijeme tú metódu parseInt na danú hodnotu. No a
potom nám už zostáva iba taká možnosť, že to bude funkcia. A vtedy tú funkciu musíme zavolať, takže do súčtu pripočítame výsledok volania funkcie. Funkcia sa volá pomocou týchto zátvoriek. A aký argument použijeme? Dočasnú hodnotu pre aktuálny súčet. No a toto by malo byť všetko. Pozrieme sa, kde máme chyby. Máme iba chyby elegancie, riadok 8. Máme až príliš veľkú intendanciu. Tak to vrátim späť. Dobre, po dvojbodke sa dáva hneď pod to. A ešte tu nám chýba podkočiarka. Tento raz je to bez chýb elegancie. Dúfam, že si poviete vakata.